poslucháči, vítam vás pri ďalšom epizóde podcastu Na hlbine. Naším vzácnym hosťom v tomto podcaste je bývalý premiér Slovenskej republiky, minister spravodlivosti, politik, dlhoročný politik kresťansko-demokratického hnutia a v súčasnosti ešte stále advokát, opravte ma, ak sa mýlim, Ján Čarnogurský. Tak srdečne vás vítam, pán Čarnogurský. Dobrý deň prajem aj divákov. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu. Prejdeme postupne k jednotlivým otázkam, ktoré sme si na vás pripravili. Tak, v prvom rade sa vás chcem spýtať. Dá sa povedať stále, že ešte sme po parlamentných voľbách. Ako vlastne vy osobne hodnotíte výsledok volieb? Pod otázkou, že do parlamentu sa vrátilo aj kresťansko-demokratické hnutie, ktoré ste niekedy teda zakladali. Záleží vám ešte v zásade na osude KDH? Dobre, začnem od začiatku. Voľby, ak by som to zjednodušil, tak voľby dopadli podľa môjho odhadu na 70% dobre. Preto na 70% dobre, že bolo možné zostaviť vládu v podstate na čele s Robertom Ficom. A to preto, alebo taký azda hlavný dôvod, že momentálne Slovensku by hrozilo, alebo stále hrozí, najväčšie nebezpečenstvo, a síce, že by bolo zatiahnuté do vojny na Ukrajine. A Robert Fico, respektíve strana Smer a nakoniec aj koalícia, ktorú zostavil, je najlepšou zárukou, že Slovensko do tej vojny na Ukrajine nebude zatiahnuté. No, ale keďže tá koalícia je dosť tesná, tak preto hovorím iba na 70%, no ale aj 70% je lepšie ako menej. Pokiaľ ide o KDH, áno, som rád, že sa dostalo do parlamentu a nie je mi ľahostajné, aj keď nie som už členom KDH, ale no, pretože ukazuje sa, že tie také základné kresťanské hodnoty, ktoré sú základnými civilizačnými hodnotami Európy, najlepšie vie chrániť, presadzovať strana ako KDH. A to ako pre porovnanie poviem, že keď v 2020 roku vyhrala Matovičova strana a dostali sa do parlamentu ľudia s výrokmi, s programami, s cieľmi, ktoré presahovali KDH vo vyjadrovaní kresťanských cieľov. No, napríklad Anka Záborská sa dostala do parlamentu na Matovičovej strane. A Anka Záborská potom predložila do parlamentu taký veľmi, veľmi nevinný návrh zákona, ktorý trošku zužoval možnosť alebo priebeh potratov na Slovensku, ale aj tento zákon neprešiel a to dokonca iba jeden hlas mu chýbal. Mimochodom osobne som veľmi rozčarovaný, že na hlasovaní, keď chýbal jeden hlas, sa nezúčastnil Šeliga, ktorý sa vydával, a tuším stále sa vydáva za veľkého kresťana, ale na hlasovaní o tomto zákone sa nezúčastnil. A potom aj keď bol ďalší zákon, už nie z dielne Anky Záborskej, ale z nejakej inej strany, tak opäť sa nezúčastnil na hlasovaní. To znamená, že je to klamár svojich voličov, pretože hovoril o tom, poprvé hovoril, že nebude chcieť ísť do parlamentu. Keď sa dostával do verejnej pozornosti ako spoluorganizátor tých demonštrácií po zavraždení Kuciaka a jeho snúbenice. No ale nakoniec do parlamentu išiel akože s kresťanskými slovami, myslím, ale potom hovorím, na hlasovaní o takomto zákone sa nezúčastnil. Aj potom ďalší poslanci, tuším, že Taraba to bolo, alebo nakoniec aj myslím, mám dojem, že poslanci Smeru, alebo
navrhli tiež nejaké zákony veľmi, veľmi mierne nastolujúce, povedal by som, kresťanské témy a tie zákony neprešli. To znamená, že pre mňa je to z toho uzáver, že pokiaľ tu nie je strana, a tou stranou bolo kedysi KDH, pokiaľ tu nie je strana, ktorá nejakým systematickým, ale dostatočne programovo prepracovaným spôsobom presadzuje takéto ciele, tak tie ciele jednoducho cez parlament neprejdú. No a preto si myslím, že že je dobré, že KDH sa dostalo do parlamentu. No, viete, mám výhrady alebo ako voči súčasnej politike KDH v tom zmysle, že akoby nemalo dostatočný prehľad o problematike. A teraz už nestačí mať prehľad len o slovenskej problematike, ale treba mať prehľad minimálne o európskej, ak nie o globálnej problematike. No a takým znakom, ktorý vyvolal u mňa sklamanie, bolo, že v dobe, keď za našimi hranicami zúri vojna na Ukrajine a ďalšia vojna zúri v Gaze, tak KDH sa k týmto vojnám sa nevyjadruje, ale zviditeľňuje sa problémom, že Bláha si dal na stenu fotografiu Che Guevaru. No tak to sa mi zdá trochu málo na KDH. Nie je trochu problém KDH, keď analyzujeme zahraničnú politiku alebo geopolitiku, geopolitické vnímanie KDH v súčasnosti aj také neokonzervatívne nastavenie? Čo myslím si, že v minulosti nebolo. Áno, to by KDH čím skôr malo opustiť. A pravdu povediac, sa to prejavovalo na hlasovaní KDH-ských poslancov v Europarlamente, Ivana Štefanca a Miriam Lexmanovej, ktorí hlasovali za všetky protiruské rezolúcie, mimochodom veľmi hlúpe a ktorým vývoj nedal za pravdu, ale oni za ne hlasovali. Dobre, otvorili sme trošku už aj tematiku vojny. Poďme teda rozobrať ďalej túto tému. Vojna trvá už viac ako rok. Aký ďalší vývoj vojny? Vojna na Ukrajine. V priebehu samozrejme toho začala aj vojna v Gaze alebo v Izraeli. Čo sa týka vojny na Ukrajine, aký ďalší vývoj predpokladáte? Predpokladám, že Rusko vyhrá a v akej podobe vyhrá, to povedzme, že neviem povedať a ani sa to veľmi ešte presne v svetovej politologickej publicistike neuvádza, ale vyhrá minimálne v tom smere, že Ukrajina, alebo presnejšie žiaľ, to, čo z Ukrajiny zostane, nebude chcieť vstúpiť do NATO, nebude robiť protiruskú politiku, čiže v ruskej publicistike sa to nazýva, že ukrajinská politika alebo súčasný ukrajinský režim urobil z Ukrajiny antirasiu, proste proti Rusku. To znamená, že toto Ukrajina nebude robiť a bude pravdepodobne to, čo teda východné časti Ukrajiny, keďže Ukrajina robila, dovolím si to povedať, hlúpu politiku, a to Talleyrand povedal, že bolo to, čo Napoleon vtedy robil, že bolo to horšie ako zločin, bola to hlúposť a bola to chyba. To znamená, že Ukrajina, o ktorej je známe, že sa skladá vlastne z dvoch dosť rozličných častí. Východná časť je, hovorí sa tam rusky prevažne a je skôr prorusky naklonená. Západná časť je, povedzme, že tá ukrajinská, tam sa hovorí viacej ukrajinsky a je, povedzme, že je viacej protirusky naklonená, ale to znamená, že ústredná vláda v Kieve by mala robiť takú vyvažujúcu politiku medzi obidvoma časťami a pokiaľ to nebude robiť, alebo pokiaľ to nerobila, akože to nerobila, tak to hrozí rozpadom Ukrajiny. Čo teraz Ukrajine naozaj hrozí. No a to znamená, že toto sa skončí, takáto politika sa skončí. Opakujem,
uvidíme, čo z Ukrajiny zostane. Ukrajina už doteraz veľmi utrpela touto vojnou, a to vlastnou chybou, pretože predvojnová Ukrajina mala okolo 40 miliónov obyvateľov. Ako sa teraz uvádza, tak súčasná tá Ukrajina, ktorá je pod vládou Kyjeva, tak má tak 29 alebo ešte menej miliónov obyvateľov. A to preto, že jednak teda veľa Ukrajincov zahynulo vo vojne, to sú 100 000 mužov, ale milióny Ukrajincov emigrovali z Ukrajiny, a to niektorí do Ruska a niektorí smerom na západ. A ako my poznáme to, čo sa stalo v Československu po 68. roku, keď taktiež 100 000 ľudí z Československa emigrovali, ale po 89. roku málo kto z nich sa vrátil naspäť domov. Čiže ako strata pre krajinu to zostáva. To znamená, že takáto politika prestane, Ukrajina stále musím opakovať, že to, čo zostane z Ukrajiny, zaviaže sa a budú medzinárodné záväzky, že nevstúpi do NATO, buď bude neutrálna, alebo taká nejaká, a nebude robiť protiruskú politiku. No ale aj tak Ukrajina zostane veľmi, veľmi zničená a zatiaľ sa nikto nehlási k tomu, že by ju chcel potom investovať do nej, do obnovy predvojnovej Ukrajiny. A poznamenávam, že tie zbrane a tá finančná pomoc v 100 miliónoch dolárov, ktorá prichádza na Ukrajinu, tak to nie je dar Ukrajine, to je pôžička. To je niečo ako Land and Lease, ktoré bolo za vojny, ktoré Američania poskytovali za vojny európskym štátom, medzi nimi aj Československu. A potom po vojne sme to museli vrátiť. To, čo si prezident Beneš napožičiaval počas vojny. No, to znamená, že tieto, a to sú miliardy dolárov, budú veritelia, čiže Západ, od Ukrajiny požadovať naspäť. A neviem, z čoho by to Ukrajina bola schopná splatiť. To znamená, že potom nakoniec tie časti Ukrajiny, ktoré mimochodom sa dostali ku Ukrajine z veľkej časti po oktobrovej revolúcii, bolševici ich tak nejak pridelili Ukrajine, tak tieto časti, ktoré sa vrátia aj naspäť k Rusku, tak tie budú dostávať ruskú pomoc. A Rusko ich bude čo najrýchlejšie vybudovávať na svoju úroveň ekonomickú, ale čo sa stane s ostatnou Ukrajinou, to zatiaľ nikto nevie povedať. Čiže, no a v Kyjeve pravdepodobne dôjde ku zmene režimu. A to ku zmene režimu dôjde zásahom vnútroukrajinských síl. Však už teraz sú dokonca verejné prejavy rozporov medzi generálom Zalužným, hlavným veliteľom ukrajinskej armády, a prezidentom Zelenským. No tak tieto rozpory sa ešte prehlbia, pretože Ukrajina bude viniť Zelenského z tej vojenskej katastrofy, ktorú Ukrajina utrpí. Pretože predsa prezident Zelenský vyhral voľby na základe sľubu, že ukončí nepriateľstvo s tými východnými časťami, s Donbasom, Doneckom a Luganskom, ktoré vtedy v dobe volieb trvali, že Ukrajina nepôjde do NATO, no a podobne a podobne. A potom všetko toto presne úplne do protikladu priviedol Ukrajinu do NATO, spustil vojnu proti Rusku a mimochodom, otvorená vojna vypukla koncom februára minulého roku 2022 a už koncom marca minulého roku, čiže zhruba po mesiaci vojny, sa Rusko a Ukrajina v Istanbule dohodli prakticky na miery. Ale keď sa ukrajinská delegácia vrátila s tým návrhom dohody do Kyjeva, tak okamžite priletel do Kyjeva vtedajší britský predseda vlády Boris Johnson a urobil tlak na prezidenta Zelenského, aby tú dohodu roztrhal, lebo že Západ bude podporovať Ukrajinu tak, že vyhrá. A to znamená, že získa naspäť
jednak Donetsk, Lugansk, ako aj Krym a podobne. No a vidíme, čo z toho bolo. Minimálne 100 000 padlých ukrajinských mužov, ďalšia prehra, teda ďalšie zúženie územia Ukrajiny, no a celková prehra vo vojne. A za toto ale bude zodpovedný prezident Zelenský, pretože on tú dohodu z Istanbulu roztrhal. Vidíte nejakú nádej, že pre budovanie multilaterálneho medzinárodného poriadku? V čom je vlastne lepší multilateralizmus, mnoho sa o ňom hovorí, a v čom vy vidíte problém americkej dominancie vo svete? Áno, ten multilateralizmus sa už presadzuje teraz. No už napríklad vidíte, že mierové rokovania o Ukrajine, alebo aj predtým o prebudovaní svetového poriadku už neprebiehajú v Ženeve, alebo vo Viedni, alebo v týchto západných mestách, ale v Istanbule, v Astane, v Kazachstane a podobne. Jednoducho, Západ už nemá sílu, aby určoval pravidlá medzinárodných vzťahov, ktoré si ale stále prisudzuje, že práve že svet sa musí správať podľa pravidiel, ktoré stanoví Západ. No ale to už jednoducho neplatí. Mimochodom, asi pred týždňom bol v Rusku na návšteve predseda z Organizácie afrických štátov alebo také nejakej africkej organizácie a žiadal prebudovanie finančnej architektúry sveta, pretože existujúca finančná architektúra sveta nedovoluje alebo nepodporuje dostatočným spôsobom ekonomický rozvoj Afriky. No a to znamená, že ten vojenský, no veď vidíme, že na Ukrajine bojuje vlastne celé NATO, vrátane Spojených štátov, proti Rusku. Čiže to nie je vojna Ruska proti Ukrajine, to je vojna Ruska proti celému Západu, najmä na čele so Spojenými štátmi, až do posledného Ukrajinca. Veď padajú tam iba Ukrajinci. Čiže a napriek tomu to Západ prehráva. Čiže vidíme, že to znamená, že Západ už nie je schopný, teda ani vojenský, presadzovať svoju vôľu. Veď Američania museli doslova ujsť z Afganistanu a neviem, ktoré príklady by som ešte uviedol. A v Severnej Afrike a na Blízkom východe, tam, kde vypukli vojny, Irak, veď to bolo očividné, úplne do očí bijúce klamstvo Spojených štátov. Keď minister obrany Spojených či proste Powell na Bezpečnostnej rade OSN takto ukazoval ampulku, že vraj s látkou hromadného ničenia, ktoré má Irak. A potom sa ukázalo, že to bolo surové a drzé klamstvo, ktoré priviedlo svet, ktoré zničilo štát Irak. Mimochodom, jeden čas tam priviedlo aj slovenských vojakov. Fico ako predchádzajúci predseda vlády ich odtiaľ odviedol. No, pravda, previedol ich do Afganistanu. Teda ten západný poriadok rozvrátil Líbyu, zničil líbyjský štát, ktorý neexistuje doteraz, a zničil Líbyu ako hrádzu prílevu migrantov do Európy. Od zavraždenia Kadáfiho proste migranti prichádzajú do Európy na gumených člnoch cez Stredozemné more, ale prichádzajú v 100 000 a Európa s nimi má problémy a celé NATO v tejto otázke vôbec nevie pomôcť. Ani sa neusiluje pomáhať. Čiže takýchto problémových otázok je vo svetovej politike viacej. A americká politika, povedal by som, tak zhlúpnela, že doviedla k tomu, že sa Čína a Rusko spojili do jedného tábora proti Spojeným štátom, proti Západu. Na jednom hlasovaní v Organizácii Spojených národov v tomto roku o nejakých protiruských sankciách alebo niečo také, tak pri hlasovaní sa ukázalo, že za túto protiruskú rezolúciu, alebo čo to bolo, síce ona prešla, pretože západné štáty majú stále takú teda numerickú väčšinu v Organizácii Spojených národov,
ale štáty, ktoré hlasovali proti alebo sa zdržali, čiže taktiež boli proti týmto sankciám, reprezentujú 3/4 obyvateľstva Zemegule. A to je naozaj proste väčšina Zemegule, ktorá sa stavia proti Západu. Takže proste Západ už nie je schopný presadzovať svoju vôľu vo svete a riešiť problémy, ktoré vo svete vznikajú. A toto je možné a bude možné ešte viacej, len keď sa vlastne vytvorí, keď sa spoja, keď si sadnú za jeden stôl štáty, ktoré majú silu na určenie pravidiel a vynúcovanie týchto pravidiel. Zatiaľ sú to 3 štáty. Spojené štáty, Čína a Rusko. Pravdepodobne ku ním pribudne India, možno Brazília, možno ďalšie. A to znamená, keď sa vyskytnú problémy zásadného charakteru vo svete, tak si sadnú tieto zatiaľ 3, potom možno 5, 7 štátov a budú hľadať riešenie. A budú hľadať riešenie, alebo riešenie, ktoré bude zodpovedať aj ich záujmom, otvorene poviem, tak toto riešenie sa presadí pre celý svet. A toto riešenie bude dobré aj pre nás, alebo bude lepšie aj pre nás, ako žiadne riešenie. A ako príklady žiadneho riešenia poviem, že výbuch na plynovode Severný potok 2. No, veď už mal byť dokončený a to znamená, že z Ruska mal plynúť do Nemecka a tým pádom do celej Európy, aj k nám, relatívne lacný, v každom prípade lacnejší plyn, ako je súčasný americký, a odrazu vybuchol. Vybuchlo potrubie a je už, proste nedá sa používať. Ale európske vlády, súčasné európske vlády, žiaľ, vrátane doterajšej slovenskej vlády, sú tak zbabelé, že sa ani neodvážia pýtať, že kto vlastne to potrubie vybuchol, ale radšej berú plyn, akýto stlačený plyn, či ako, zo Spojených štátov, ktorý je 3-krát drahší, ako bol doterajší ruský plyn. A v našich médiách už nás upozorňujú, že od nového roku veľmi stúpne cena energií na Slovensku. No tak preto, že sme mali zbabelú vládu. A že tu vládne iba že vo svete vládne iba jeden pól a tým sú Spojené štáty. Čiže keď nastane takáto súhra nových superveľmocí svetových, opakujem, zatiaľ sú to 3, Spojené štáty, Čína a Rusko, tak to bude lepšie riešenie ako teraz, keď nie je žiadne riešenie. Toho predsedu nejakej africkej organizácie som spomenul. Z Afriky mimochodom už dávnejšie spomínajú, že v medzinárodných ekonomických vzťahoch platí tzv. Washingtonský konsenzus, ktorý bol uzavretý pred 20 rokmi, alebo tak nejak, ktorý z logického hľadiska vyzerá ako dobre a nepochybne teda európskym štátom, Amerike vyhovuje, lebo sa mu vedia prispôsobiť. Americkým štátom, pravdepodobne aj ázijským, neviem do akej miery Rusku, nevyhovuje, alebo nevyhovuje celkom. No ale pokiaľ tu bude iba vláda jednej superveľmoci Spojených štátov, tak ho nedokážu zmeniť. Pokiaľ tu bude súhra 3 alebo viacerých superveľmocí, tak ho dokážu zmeniť, alebo keď by sa nezmenil, tak jednoducho tí ostatní, ktorí s ním nebudú súhlasiť, tak ho nebudú dodržiavať, ale Spojené štáty nebudú môcť uvrhnúť na nich trest, pretože na to nebudú mať silu. Aké postoje má k vojne Ruská ortodoxná cirkev a osobitne patriarcha Kiril? Som len dosť zbežne informovaný, pretože tak nie som odborník na túto problematiku, ale z tých zbežných informácií začnem najskôr všeobecne. Pravoslávne cirkvi sú národné a nemajú jednu hlavu, alebo dokonca len, aj keď viacej, ale len niekoľko hlav. To znamená, že sú pravoslávne cirkvi, ktoré nejak sa uznávajú, alebo ako moskovského patriarchu Kirila za akúsi svoju hlavu, ale s ďaleko menšími právomocami, ako má katolícka cirkev
pápežovi. No ale okrem Kirila potom je konštantinopolský patriarcha a ďalší. Táto mnohopočetnosť alebo ako centier pravoslávnych cirkví vedie k tomu, že jednotlivé pravoslávne cirkvi sú viacej národné, až či to nazvem patriotické alebo nacionalistické, no nech si poslucháči vyberú. A keď teraz sa zostaneme len pri Rusku, tak to vedie k tomu, že ruská pravoslávna cirkev je viacej patriotická, ako povedzme katolícka cirkev by bola alebo je. A z toho hľadiska aj viacej sa stavia na stranu Ruska v tejto vojne. A v tom zmysle aj patriarcha Kiril sa stavia viacej na stranu Ruska v tejto vojne na Ukrajine. Tak by som povedal, že nie až tak ako prezident Putin, ale v každom prípade opakujem viacej, ako by sa staval povedzme pápež František. No ale zase na druhej strane vidíme, že preto na Ukrajine, kde väčšina pravoslávnych veriacich patrila do cirkvi, ktorá uznávala moskovského patriarchu za akéhosi hlavu svojej cirkvi, neviem ako to nazvať, tak s veľmi silnou ingerenciou Kieva, to znamená ukrajinskej vlády, založili novú cirkev alebo posilnili cirkev, ktorá tam už možno aj bola nejaký čas, a síce tú ukrajinskú cirkev, presný názov radšej nepoviem, lebo tam sú v detailoch rozdiely, ktorá sa hlási ku Konštantinopolu a v tom zmysle potom môže byť a je ďaleko patriotickejšia, nazvime, voči kievskej vláde. No ale to viedlo až k takým dôsledkom, že zatvárajú na Ukrajine zatvárajú pravoslávne kostoly, ktoré sa hlásia alebo ako by patrili, nazvime to v úvodzovkách, tej pravoslávnej cirkvi, ktorá sa hlási ku Moskve. Neviem, v akom štádiu je teraz Kievsko-Pečorská lavra, ktorá je hlavnou svätyňou tejto moskovskej pravoslávnej cirkvi, lebo boli vážne pokusy ju zobrať tejto moskovskej pravoslávnej cirkvi a dať ju naopak ukrajinskej pravoslávnej cirkvi. No, takéto problémy v pravoslávnom svete sú, ale k tomu sa ja radšej nebudem vyjadrovať, ani by som sa nevedel vyjadriť, lebo necítim sa na to odborník. No, ale čiže zopakujem to, čo som povedal, že patriarcha Kiril viacej podporuje ruské vojenské úsilie teraz na Ukrajine, ako by podporoval teoreticky pápež František, a ďaleko viacej, ako by to podporoval, alebo ako sa vyjadruje ukrajinský, kievský patriarcha v Kieve. Ako vnímate udalosti na Blízkom východe? Akú pozíciu zastáva Rusko a prečo? Čo zmenil tento 17. október v rusko-izraelských vzťahoch? Existuje nejaké riešenie palestínsko-izraelského konfliktu? Vidíš, že tentoraz začnem od konca. Ja si myslím skôr, že neexistuje riešenie. Pozrite sa, konflikt medzi Židmi, budem používať tento názov, a Palestíncami. A Palestínci to boli v starom zákone, keď čítame o Filištíncoch, tak Filištínci a Palestínci sú tak nejak etnicky, alebo ako by som to nazval, príbuzní, s tým, že ako mi to Arabi tu vysvetľovali, tak je trochu ku Filištíncom sa primiešali ďalšie národy, alebo národíky, lepšie povedané, a vznikli z toho Palestínci, ale tá základná spojovacia niť medzi Filištíncami a Palestíncami existuje stále. No a keď si potom takto berieme konflikt medzi Židmi a Filištíncami, ako nám ho prezentuje Starý zákon, tak tento konflikt začal vlastne už od príchodu Abraháma do zasľúbenej zeme a existuje odvtedy, a len ako taký pravdepodobne najznámejší príklad uvediem Samsona, sudcu Samsona. Čiže
Samson bol židovským alebo izraelským sudcom ešte pred obdobím kráľov, čiže ešte pred kráľom Saulom tuším. A upadol do zajatia Filištíncov. Tá žena Dalila, filištínska žena, ho tam k tomu doviedla. Čiže vidíte, že ako dávno to už existovalo. A vtedy v starom zákone jednoducho raz vyhrali Židia, raz vyhrali Filištínci a to trvalo 1000 ročie. A odvtedy prakticky, no dobre, potom po vyhnaní Židov z Izraela starými Rimanmi, potom už vlastne, neviem, Židov bolo asi v dnešnom Izraeli, na území dnešného Izraela minimálne, čiže dajme tomu, že tento konflikt tak nejak sa utlmil. No ale s vytvorením židovského štátu Izraelu v 1948 roku sa opäť obnovil a každé riešenie, povedzme, že nejakým spôsobom utlmí na nejaký čas, ale ja osobne skôr neverím, že by sa tento problém dal nejakým spôsobom vyriešiť. No, nebudem sa radšej vyjadrovať k tomu, lebo bolo by to nekvalifikované. A teraz ako riešenie sa vydáva, že dva štáty. To znamená palestínsky štát a izraelský štát. No naozaj asi ako také okamžité riešenie by to mohlo byť, ale problém vidím v tom, že ten palestínsky štát by mal ležať aj na území dnešného tzv. Západného brehu. Ale tam, kde je vlastne palestínska autonómia, také ostrovčeky tej palestínskej autonómie, ale západný breh zase Izrael považuje za svoj antický Izrael, aby som použil toto európske slovo. Čiže pravdepodobne Izrael by to nepripustil. No minimálne zatiaľ to nepripustil a zatiaľ nič nenasvedčuje tomu, že by to pripustil. Čiže neviem, opakujem, skôr si myslím, že nie. A ten rozpor spočíva v tom, že jedni sú Palestínci a druhí sú Židia. A on má vlastne korene ešte u Abraháma, teda znalcom Starého zákona. Pripomeniem, že prorok Abraham nemohol mať alebo dlho nemal deti, tak preto jeho žena Sára mu vlastne doviedla otrokyňu, zabudol som jej meno, s ktorou priviedla mu ju do postele doslova, s ktorou mal potom Abraham dieťa Izmaela, a to je praotec dnešných Palestíncov. Potom ale nakoniec predsa len otehotnela aj Sára a z nej sa narodil Izrael a čiže odrazu mal Abraham dvoch synov, Izmaela a Izraela. A takže potom Sára zauradovala u Abrahama, aby vyhnal teda Izmaela so svojou matkou. A naozaj vyhnala, jedne Boh ich zachránil, že nezahynuli tam v púšti od hladu alebo od zvierat alebo od čoho. No a tak sa vyvinulo vlastne až nepriateľstvo medzi Izraelom a Palestíncami. A keď som sa jedného Araba pýtal, že no dobre, ale predsa len vy Arabi pochádzate od nezákonného syna Abrahámovho a Židia od zákonného Izraela, takže predsa len, že Židia by mali mať prednosť. A on mi odpovedal, že no dobre, ale my pochádzame od staršieho syna Abrahámovho a preto my máme mať prednosť. Keď sa Izrael narodil, tak Izmael už mal okolo 12 rokov. No tak to len ako trošku zabrnutie do Starého zákona, lebo je to svojím spôsobom zaujímavé. No a ako som povedal, riešenie na nejaký čas by asi dva štáty boli riešením, ale ak by Palestína vytvorila svoj štát, tak ten štát by bol samozrejme suverénny a mohol by uzatvárať medzinárodné zmluvy s inými štátmi. To znamená aj zmluvy o vzájomnej obrane. No a to by sa určite našli štáty arabské, alebo ak aj nie arabské, ale moslimské, napríklad Pakistan, ktorý má legitímne atomovú bombu, ktoré by uzavreli s týmto palestínskym štátom zmluvu o vzájomnej obrane, no a potom by tam už hrozila jadrová vojna. V
ktorá hrozí asi aj teraz, pretože tak je všeobecne známe, aj keď to Izrael verejne nepriznal, ale Izrael má atomovú bombu a je len otázka času, kedy vyvinie atomovú bombu pravdepodobne aj Irán, ktorý je hlavným sponzorom a spojencom Palestíncov. No a bude tam hroziť jadrová vojna. Je vás možné pokladať za zakladateľa ponovembrového slovenského konzervativizmu? Ako vidíte budúcnosť konzervativizmu na Slovensku a aké majú byť priority konzervatívnych politických strán? Opäť začnem od konca. No, priority majú byť konzervativizmus, to znamená konzervatívne, lebo to sú hodnoty, ktoré overili tisícročia, nie že stáročia, ale tisícročia. No a pozrite sa, bol tu komunizmus. Ako dlho sa udržal? U nás sa udržal 40 rokov, v Rusku povedzme, tuším, 70 rokov, tak nejak, ale padol a v Rusku už síce komunistická strana existuje, ale v žiadnom prípade nemá šance, aby sa stala vládnucou politickou stranou. U nás existuje taktiež, ale opakovane sa nedostáva ani do parlamentu. Potom nasledoval, povedzme, že dajme tomu mečiarizmus. Mečiarizmus používam to, no vláda premiéra Mečiara, no ako dlho? Povedzme, že ani nie 10 ročie sa udržala. A už sa ku nej nikto tak nejak nehlási tak, aby mohol vytvoriť vládu. No teraz sa hlási progresivizmus. Progresivizmus, ktorý chce zatiahnuť Slovensko do vojny na Ukrajine, ktorý chce zaviesť pohlaví, neviem, 70 alebo tak nejak existuje vo svete, ktorý chce udržať západný monopolný systém. To znamená, že vojnu 3/4 obyvateľstva Zeme proti tomuto jednému pólu, do ktorého nás chce zapojiť aj progresívne Slovensko. No veď to by bola smrť Slovenska. Čiže, no a opäť za taký v súčasnosti najväčší problém Slovenska možno považovať demografiu. Že už čoskoro začne počet obyvateľov Slovenska klesať. Ale nie prieskum verejnej mienky, sčítanie obyvateľov, ktoré sa koná každých 10 rokov, ukazuje, že na spodnej ani nie hranici, lebo tam žiadna hranica už pomaly neexistuje, ale najmenej detí majú neveriace ženy a najviacej detí majú naopak veriace ženy. A to mám jednak tu u nás zo štatistického úradu, ale v zahraničí sú publikované články, ktoré tieto údaje ukazujú taktiež. A jediný rozdiel je v tom, že na špici tohto poradia, to znamená, že ktoré ženy majú najviacej detí, raz je jedna cirkev, potom je druhá cirkev, potom je tretia cirkev, ale vždy sú to veriace ženy. Čiže z toho hľadiska ten progresivizmus, do ktorého vyústil liberalizmus, Slovensku doslova škodí a privádza Slovensko do záhuby. Doslova poviem, že do záhuby. A preto, keď som na začiatku povedal, že na 70% voľby dopadli dobre, no tak preto nie je povedzme na 90%, že progresívne Slovensko dostalo podľa môjho názoru až príliš veľa hlasov. Na druhom mieste sa ocitlo. Čiže keby dostalo menej hlasov, tak by bolo ešte lepšie pre budúcnosť Slovenska. Pomaly si blížime k záveru nášho rozhovoru. Čaká nás ešte posledná otázka. Tak chcem sa vás ešte tak na záver spýtať. Už máte aj dosť rokov a keď sa tak spätne pozeráte na vaše politické spôsobenie, ak by ste mali vybrať jednu takú dôležitú zásadnú vec, ktorá aj formovala nejakým spôsobom charakter Slovenskej republiky, čo by ste spravili inak? Začnem najskôr opačne, čo si myslím, že bolo dobré, že KDH vtedy robilo. A síce bolo dobré, jednak ekonomická politika, ktorú KDH robilo, bola dobrá, ale také zásadné rozhodnutia. KDH viedlo Slovensko do Európskej únie. Dneska máme voči Európskej únii veľa kritiky a tá kritika bude pravdepodobne ešte pribúdať. Ale vtedy a ešte stále Slovensko nemá inú alternatívu ako Európsku úniu, veď pre porovnanie Srbsko, ktoré mnohé hlavné štáty Európskej únie bombardovali v 99. roku,
ale chce sa dostať do Európskej únie a dokonca je ochotné robiť veľké kompromisy aj v otázke Kosova, len aby sa dostalo do Európskej únie, ale to hovorím len ako ilustráciu, čiže to, že KDH viedlo Slovensko do Európskej únie, bolo dobré. A taktiež bolo dobré, že sme neviedli proti Česku a za rozdelenie Československa nejakú takú zúrivú kampaň. Pretože vďaka tomu, že sme nechceli súťažiť s Vladimírom Mečiarom, kto skôr dosiahne rozdelenie Československa a kto bude viacej protičeský, tak vďaka tomu sú dneska slovensko-české vzťahy relatívne dobré a lepšie ako boli za Československa. A to znamená, že keby sme to ktorýkoľvek štát, či Slovensko alebo Česko potrebovali, tak sme schopní opäť nadviazať nejaký ešte užší typ vzájomných vzťahov. A okrem toho už vtedy bolo jasné, že obaja, aj Češi, aj Slováci, chceme vstúpiť do Európskej únie, tak to znamená všetky závažné problémy aj tak budeme riešiť v rámci Európskej únie, tak na čo ich dramatizovať. Čo na vašu otázku, čo by som zmenil, či tak nejak si to formulovali? No, po tých kritických hlasoch, ktoré zaznievajú aj teraz v médiách, o tom, že ako kto vytvoril Slovenskú republiku prvý, tak sa mi zdá, že asi KDH malo síce udržiavať tú politiku v štátoprávnych otázkach, ktorú robilo, že tá bola dobrá, ale potom pri záverečnom hlasovaní vo federálnom zhromaždení o rozdelení Československa, tak sa mi zdá, že pravdepodobne poslanci KDH mali hlasovať za rozdelenie, čiže za vznik samostatnej Slovenskej republiky a inými slovami mali dostať taký pokyn z ústredia KDH, v ktorom som bol ja na čele. Týmto sa dostávame na záver dnešného nášho rozhovoru. Tak ďakujem veľmi pekne vám, pán Čarnogórsky, že ste si našli čas. Ďakujem aj našim poslucháčom. Našim dnešným hosťom bol bývalý minister spravodlivosti, bývalý premiér, advokát a dlhoročný politik kresťansko-demokratického hnutia, pán Čarnogórsky. Prajeme vám všetko dobré v ďalšom pôsobení. Ďakujem pekne, všetko dobré aj poslucháčom, divákom. Ďakujem za pozvanie.